Je práve 23:05 a Útko ide skočiť do vody. No tak poď. Tak to je Šprôlec. Normálny deň v Chorvátsku. Šprôlec. Mám v GTAčku. Že budete šťastní z týchto hlúpých záberov pod vodou. Lebo som práve bol 10 minút na izbe, aby som sa snažil toto celé postaviť, ale stále sa mi to nepodarilo. Dúfam, že budete. Dúfam, že si užijete. Takže ľudia, to takto vyzerá s okuliarmi, ako dáka, že a ideme práve urobiť, že ideme pod vodu. Ľudia, práve 14:09, aspoň sa mi zdá, prepáčte, už je 0:10, teda 14:10 a more nie je také kľudné, ako bolo. No, skoro nikto sa nekúpil, lebo sa každý schová pred slnkom. Ideme na loď. Ahojte. Čakáme na delfínov. Delfíny nie sú nikde. Delfíny, veľmi sme sklamaní. Vidíte, delfíny nikde. Ale delfíny nikde. Ja som to urobil, opakujem. Delfíny nikde. Delfíny. Loď. Takže ľudia, mám kus mokré vlasy, ale tak no, nevadí. A pozrite sa, aká ide černota. Ide ma to spapať. A tam ešte väčšia černota. Papať. A tam je Udinka.